Takže čaute ľudia, vítam vás u nového videa. Dneska si ideme spolu zahrať Steel a Brainrot. A akurát, že včera som to, alebo prečerom niekedy som to začal hrať, tak mám 642 000 a predal som si nejakých, lebo furt mi to kradli, tak som si povedal, že však to predám. Tak si tu nejakých kúpim, tento sa tu zasekol, takže, ale ja chcem tých najlepších. Dobre, tripy, tropy nie. Lebo nekám, baľobu. Poď ku mne. Zavrieme si log base-ku. Dobre, poď ku mne. Ne, ty mi ho nebudeš kradnúť. To je môj. Dobre, pokolko. Dobre. Bananita, dolfinita. Zmizni. To je epic, dobre, takže zatiaľ dobre, ale napíšte do komentáru, ako by som mal na budúce si zahrať hru, akú mi vy odporúčate. Dobre, takže máme tretieho, ale pôjdeme aj kradnúť. Dark skin tone emoji modifier. Zatiaľ sa len chcem zobrať nejakých. Dobre, ale ty nebudeš mi tu behať, zmizni. Ne, to je môj. Ne! Zavri! Čo chceš? To je moja. Čo chceš? Zmizni! Ty vzdocha. Bože, dobre, predám si. Viete, čo budem robiť? Ja to budem predávať a potom, čo nájdem tých lepších, tak tých kúpim. Takže zatiaľ si týchto predáme a ideme si pozrieť ďalej. Takže 20 sekúnd toho nič. Ukáž, dobre? Chudák. Ne. To je labubu. Fuj, labubu. Kámo, fuj. Najväčšia debilita na svete. Ale... si tu počkám na tých najlepších. Ja chcem aspoň mytik. Tralala. Ja som ho včera mal, len mi ho niekto ukradol a ja som ho potom chcel zobrať, ale som sa na to vykašľal, tak som to lívol. A potom som išiel pozrieť finále Chelsea a Paríž. Aj keď som hokejista, tak neviem, prečo to pozriem, ale však musím sa aj zabaviť futbalom, takže... Tak... Aj bože. Koľko? Hodinu? No tak to... Nič. Akože zatiaľ nejdu žiadny dobrý. Dobre ľudia, asi toto necháme na budúce a ideme si zahrať inú hru, lebo nebaví ma to a furt len čakám na ne. FNAF Cop si zahráme. Ľudia, včera som dal noc 4 a to mi kamarát radil. Počkaj, musím si pozrieť, či mám vypnutý zvuk, lebo ja hovorím ako Maďar. Takže tak. Dobre, ideme si zahrať FNAF 4. Noc 2. Dobre, ideme na to! A ľudia, ako som hovoril, že by vyšlo aj s kamarátom, tak on ešte spí, lebo sú prázdniny, on si užíva, ale im ja nechcem, lebo ja chcem natáčať svoj content a mať viacej odoberateľov než on. Máš síce 60 niečo, ale ja chcem mať viacej ako on. Dobre, vidím také hovno. Na posteli niekto číka, tiež nie. Ja mám vypnutý zvuk, takže to je v ríti, viete. Takže nejako to skúsim dať.
keď nie, tak pôjdeme v nás dvojku v noc 5. 5. Bože, ja som taký Maďar. A zmieni. Dobre, nikto. Nikto. Koľko je? 12 hodín, zmizni. Bonnie? Není. Ale ty, malý škriatok, mňa nezaujímaš. Si trápny celý život. Čika, zmizni. Už nejako idú. Dobre, zatiaľ nikto. Ty malý chrust. Dobre, nikto. Nikto. 1 hodina ráno, zmizni. Dobre, to je iba moja hokejová skupina. Lebo padol kamarátovi taký jeden dobrý, takže... Zatiaľ nikto, dobre. Zase tu je ten chrust. Napíšte do komentárov, ako si užívate prázdniny. Mne príde, ako keby neboli vôbec žiadne prázdniny. Druhá hodina. A čo je? Zmizni. A teraz to bude Bonnie. Nebude. Nikto. Tu Čika není. Bože. I am stress. No, ja mám stres. Dobre, Čika, blondína. Kto pozrel Clarisu a FNAFko, takže vieme, ako ju volal. Aj. Kde ste? Haló. Dobre, nikto. Zatiaľ ani tento krpáň. No, tu je. Bože. Ja nemám zvuk, ľudia, takže mňa zabila Nemerčíka. Ja som sa tak... To bolo asi najhoršie. Toto, lebo Nemerčíka, ona je taká strašná blondína. Aj, Bože. Ja som vydržal len do 3. ráno. Akože ideme do lobby, ideme si zahrať 2. Idem to vyskúšať vyhrať a potom budem nad kamarátom, že flexiť. Ja som sám doma a furt si myslím, že niekto je dole, ale mne to úplne uvidí. No zoberiem, máme vzduchovku. A už nemáme. Takže... Tu ca, ca, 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 tu ca. Už by som sa mal dať ostrihať. Dobre, kúpime si nejakú vec. Koľko mám? 36. Takže kúpim hodinky iba. Why not? Prečo nie? Tu ca, ca, tu ca, ca. Pôvodne som chcel natočiť aj Fortnite, ale však to už nie, to som už na to sa potom Dobre, takže čo je jediná vec? Pupeta a Foxy. Lenže neviem ešte ani kedy Foxy ide, takže ja si rýchlo nastavím trošku zvuku. Takto. Dúfam, že ma počujete. Dúfam, že ma počuť, lebo keď nie, tak idem to. Dobre, nikto zatiaľ. Počkať.
Aj tak ja to počujem a Music Box mi už bude. A Foxy, dobre, asi, no Bonnie, jak sa volá, bože. My sme ho volali, jak sa volá. No, to je jedno, idem sa pozrieť. No, počkaj, neskôr nabijeme Music Box. Lebo 5. noc, to som len ja dal do 5. noci. Kamera sa na to úplne, že vykakal. Tak som to povedal, že ja to urobím. Čika, blondína. Foxy, chlapec s balónom. Rýchlo, lebo Music Box je... Mango. Hola, senorita. Ukáž kamery. Čika je tu aj Bonnie. Tu nikto. Či? Nikto. Dobre, vyder Bonnie. No tak vyder Bonnie, bože. Ne, počkaj. Chápete, ja to tak, Mango, bože, traja ste tu. Jedna hodina, chill. Keby niečo vyderbaný stať, to nemôže skočiť, takže... Ja mám jednu baterku, 4, ale choďte niekam. Hi. Aha, no super. Jo, tu je Foxy. Bože, ten Music Box je taký rýchly. Ne, maska! Ale však som mal masku! Bože môj! Ja nikdy nedorám 5. noc ani sama, keď som si hovoril, že to je ľahké. Viete čo, dáme tomu posledný pokus. Aj, bože. Ináč ľudia, dajte môjmu kamarátovi, volá sa Lukas Box, odber. Bože, teraz tam hrajú všetci FC Mobile. Áno, hello. Aj tak nie. Bro, why? Dobre, polnoc. Čo ma len zaujíma je Foxy. No super, kto sem išiel? Počkaj, si to pozriem, kamera 3. Akože halo? Ale čo je? Super Foxy tu je. Zmizni! Mne strašne vadí hento, že svieti na červeno, však, ale čo už? Zerbon je tu nikto. Že tu není, bože. Shadow Freddy som ho tu mal. Dobre, nikto. Á, ty kokos, ty ideš printy. Áno, super. Toto je také hardcore. Vlastne
Ne, maska, dobre, zomrel som. Ja to nie. Ľudia, to čo je? Dobre, čaute ľudia.